Dnes sa opäť budeme rozprávať o finančnej gramotnosti, konkrétne o dôchodkovom systéme na Slovensku. V našom štúdiu už preto vítam Ladislava Zákara. Pekný večer. Dobrý večer, prajem. Finančného konzultanta, aby som teda ešte bola presná. A môžeme si na začiatok vysvetliť, aký je v súčasnosti dôchodkový systém na Slovensku. Tak dôchodkový systém na Slovensku je vlastne v akomsi medzivývojovom stupni, vzhľadom k tomu, že Slovensko nie vždycky išlo tou cestou, ako išli západné krajiny, u ktorých tradícia dôchodkov a ich reformovanie je trošku už staršie, takže majú v tom viacero skúseností. Takže Slovensko a krajiny východného bloku sú vlastne na akomsi medzistupni. Je to taká dlhodobá snaha o reformu dôchodkového systému, ktorá trvá dosť dlho a zdá sa, že sa to celkom zreformovať ani nepodarí, keďže sa to nepodarilo zreformovať ani vyspelejším krajinám, než je Slovenská republika. Všeobecne sa mám za to, že slovenský dôchodkový systém je nastavený veľmi luxusne. A to z toho dôvodu, že v dnešnej dobe vlastne človeku stačí odpracovať približne 15 rokov a vlastne jeho dôchodok môže dosiahnuť takú istú výšku ako človek, ktorý odpracoval 40 a viac rokov, ale už je na dôchodku a ich dôchodky môžu byť v rovnakej výške. Mohli by sme preto povedať, že dôchodkový systém už nie je teda aktuálny aj z tohto pohľadu? Dôchodkový systém nie je určite aktuálny, pretože tento systém, ktorý dnes panuje ešte v podstate vo väčšine krajín Európy, pochádza z 19. storočia, pochádza ešte z čias vládnutia kancelára Bismarcka, ktorý v roku 1871 vlastne zaviedol tento systém. Všeobecne to môžeme nazvať, že je to systém tzv. Zmluvy medzi generáciami, kedy mladá generácia, ktorá je aktívna, pracuje vlastne na tú generáciu, ktorá už aktívna nie je. Lenže tento systém, keď sa zaviedol do praxe, tak ľudia začínali robiť približne v 16 rokoch a podľa štatistík vtedajších umierali zhruba ako 46-roční. Dnes je to trošku inak. Dnes ľudia začínajú pracovať zhruba v 25-26 rokoch a umierajú zhruba v 78 rokoch, čo je zhruba 32-ročný rozdiel medzi časmi kancelára Bismarcka a medzi dnešnými. Takže je evidentné, že vtedy bolo dostatok mladých ľudí v produktívnom veku na to, aby uživili tých málo dôchodcov. Avšak dnes už je tých mladých čoraz menej, ktorí odvádzajú do sociálneho systému a tých starých, neproduktívnych, dá sa povedať, je stále viac, pretože životná úroveň stúpa a zdravotná starostlivosť takisto. Jednoducho sa žije iným, lepším a pohodlnejším spôsobom, než kedysi. Dá sa povedať, že dnes je ten dôchodkový systém alebo dôchodok ako zaslúžený odpočinok, ako to bolo kedysi? Tak zaslúžený odpočinok to možno je. Dôchodok to je vlastne taká doživotná dovolenka. A dnes sme sa dostali vlastne do takej situácie, že ten zaslúžený odpočinok je to pre tých, ktorí sa okrem štátneho dôchodku, teraz, že sa nespoliehajú iba na štátny dôchodok, ale že popri tom si vlastnými prostriedkami alebo vlastným sporením vytvoria nejaký vlastný dôchodok, akúsi rezervu do budúcna. Pre tých je to zaslúžený odpočinok, však pre všetkých ostatných, ktorí sa spoľahnú skutočne len na ten štátny dôchodok, je to skôr strašiak. Či si to uvedomujeme alebo nie, ale bohužiaľ demografický vývoj nám ukazuje veľký výkrčník. Možno to budeme vedieť teda vyvodiť aj z tých pilierov, ktoré tvoria dôchodkový systém. Sú to 3, respektíve 4 piliere. Ako by ste ich charakterizovali? Tak ten prvý pilier, to je vlastne je postavený, proste je to prvý pilier v sociálnej poisťovni. Ten druhý pilier je už trošku na báze dobrovoľnosti. Avšak ten druhý pilier nedosahuje možno ten očakávaný efekt práve kvôli zásahom štátu. A ten tretí pilier sú vlastne doplnkové dôchodkové spoločnosti, ktoré nemajú takú, by som povedal, produktivitu alebo index výnosnosti nie je až taký, ako by sa očakávalo.
A hlavne tam veľmi dôležitú rolu hrá čas. Pokiaľ má niekto dostatok času na to, aby si vytvoril takéto rezervy, tak môže to vytvoriť aj z menších zdrojov, ale už povedzme ľudia okolo 50 a viac by museli odvádzať veľmi vysoké sumy k tomu, aby na svoj dôchodok v 62 rokoch, aby mohli nahonobiť nejakú rezervu, ktorá by im vystačila na ďalších zhruba 20 rokov života. Od čoho je teda závislá výška dôchodkov? Aká je tak genéza tvorby dôchodkov? Genéza tvorby dôchodkov pozostáva z takej dôchodkovej rovnice. To znamená, že počet ľudí krát výška odvodov sa rovná počet dôchodcov krát hodnota dôchodkov. A v tejto rovnici vlastne počet ľudí, ktorí odvádzajú odvody do sociálnej poisťovne klesá, tendencia je klesajúca a hodnota odvodov zase nemôže nejak stúpať, skôr klesá z toho dôvodu, aby bol trh, aby bol atraktívny trh, teda aby nenastal nejaký odliv investorov. Na druhej strane rovnice zase počet dôchodcov sa zvyšuje a výška dôchodkov sa znižuje. Takže táto rovnica je v podstate veľmi nešťastná, ale má veľmi vysokú výpovednú hodnotu, že takýmto jednoduchým spôsobom vlastne sa dá načrtnúť to, kam to speje. A v podstate slovenský systém je, tak ako sme hovorili, je nastavený tak trošku luxusne, pretože po 15 rokoch, keď už vlastne môže vzniknúť nárok na poberanie starobného dôchodku, ale vždycky tá výška dôchodku je závislá od toho, teda koľko rokov sa odpracuje, to znamená čím viac, tým lepšie. A je tam princíp zásluhovosti a princíp solidárnosti, na základe ktorých sa vlastne vyhodnocuje, aká tá výška dôchodku bude. V prípade predčasného odchodu na dôchodok je to zase vlastne takým pomerným spôsobom sa vyrátava výška dôchodku. Aj napriek tomu, že ste spomenuli, že nárok na dôchodok, na poberanie dôchodkov vzniká už po 15 rokoch od vzniku pracovného pomeru, dajme tomu, je podľa vás aj napriek tomu výhodné spoliehať sa na štátny dôchodok? Tak vzhľadom k tomu, čo sme tu už spomenuli, tak na ten štátny dôchodok spoľahnúť sa na štátny dôchodok je v podstate také akoby riziko. Je to naozaj len o tom, že ten štát si nemôže dovoliť zvyšovať dôchodky. Práve naopak, ich hodnota sa pravdepodobne bude postupne znižovať a stále väčší dôraz sa bude klásť na to, aby aby ľudia sami sa postarali o to, aby v neskôršej dobe, keď budú na to odkázaní, alebo keď príde ten aktuálny čas, tak aby ten dôchodok mali pripravený z vlastných rezerv. Či je to už ten tretí pilier, alebo ten štvrtý pilier, ktorý sme ešte nespomenuli. To je vlastne, štvrtý pilier je vlastne založený na tom, že ľudia sami sa postarajú, sami si nasporia, alebo nájdu také, som povedal, finančné produkty, ktoré im zabezpečia dlhodobé, teda možnosti dlhodobo sporiť a v tom dôchodku, aby boli na to pripravení. Ak by sme to možno porovnali s ostatnými krajinami Európskej únie alebo celkovo v Európe, predpokladám, že ten dôchodkový systém je iný v rozvinutejších krajinách? Áno, je to iné. Napríklad Španielsko, to je z hľadiska dôchodku zaujímavá krajina. Tam je jeden z najvyšších vekov odchodu do dôchodku. V Európskej únii je to až 67 rokov, ale v priemere ľudia odchádzajú zhruba o 3 až 4 roky skôr do dôchodku. Systém v podstate je taký, by som povedal, solidárny voči nezamestnaným v Španielsku, pretože takýmto spôsobom sa znižuje nezamestnanosť v krajine, ale zase, nie je to zase systém, ktorý by zachránil nejakým spôsobom ekonomiku. Je to skôr taká hra čísel, mám taký dojem. Zaujímavý systém je vo Francúzsku, kde vek odchodu do dôchodku je 60 rokov, avšak každý poistenec musí odpracovať 40,5 roka. A niekedy v súčasnosti sa táto doba má zdvihnúť až na 43 rokov.
To sa dozvieme vtedy, keď budú médiá plné toho, že vo Francúzsku sa demonstruje pravdepodobne, lebo tam sa všetko rieši tak rezolútne. Veľmi dobrý dôchodkový systém je v podstate nemecký systém, kde síce ten štátny dôchodok pri odchode do dôchodku klesá o 32 až 42%. To znamená, že tá životná úroveň z tohto pohľadu by mohla upadnúť dosť výrazne. Avšak veľmi zaujímavé dôchodky sú dôchodky od zamestnávateľa, ktoré sú takým... Proste to robí z nemeckých dôchodcov takých, by som povedal, oproti našim bohatých dôchodcov. A je tam samozrejme aj tá tretia možnosť, že v Nemecku je veľmi dobre rozvinutý ten systém súkromných alebo individuálnych úspor na dôchodok, takže Nemci vlastne preto sú takí vysmiatí. Vo Veľkej Británii tam je paradoxne jeden z najnižších priemerných dôchodkov v Európskej únii, ktorý štátny dôchodok činí, je to vlastne nie už štátny dôchodok, ale akási sociálna dávka. Týždenne to vychádza asi 100 libier, čo teda nie je nejaký veľký peniaz. Takže britský dôchodca v tomto ohľade by vyzeral skôr ako chudobný dôchodca, avšak tam je asi najlepšie z celej Európy rozvinutý ten systém súkromných dôchodkových systémov, takže tam sú dôchodky na veľmi vysokej úrovni. Porovnáva sa to aj so sociálnymi systémami alebo s dôchodkami v severských štátoch. Dánsko napríklad ide veľmi podobnou cestou. Švédsko podľa posledných správ dokonca uvažuje o zvýšení dôchodkového veku až na 70 rokov. Takže je možné, že rovnosť práce. Čo by ste možno odporúčili ľuďom na Slovensku, čo sa týka dôchodkového systému? Môžeme predpokladať, že výška dôchodkov sa zvýši a máme sa spoliehať na ten štátny dôchodok? Tak výška dôchodkov nemyslím si, že sa zvýši, lebo vždycky, keď je štát alebo štátna kasa je v problémoch, tak vždycky sa nejak pohľad tých vládnych kruhov uberá tým smerom, že keď majú rozhodnúť, kde ubrať, tak uberú dôchodcom, pretože dôchodca vlastne nepôjde demonštrovať a keby aj išiel, ako nebude chýbať v práci v podstate. Takže tam sú len tri možnosti. Buď zvyšovanie veku odchodu do dôchodku, čo teraz sa už v súčasnosti deje. Ďalšia možnosť je zvyšovanie odvodov, čo, ako sme si už povedali, nie je až také atraktívne pre ekonomiku. No a tretia vec je znižovanie dôchodkov. V celej Európe sú vlastne takýmto spôsobom zdaňované dôchodky. V Európe okrem dvoch krajín, a to je Česko a Slovensko, kde zatiaľ ešte zdanené nie sú. Uvidíme, kto na to naberie odvahu ako prvý. Priemerný dôchodok na Slovensku je z minulého mesiaca číslo zhruba 399 eur, čo teda sa nedá povedať, že by bol nejak veľmi vysoký. Denne to vychádza zhruba 13,30, ak sa nemýlim, a z toho sa až tak nejak vyskakovať nedá. To určite nie. Tak možno môžeme tak veľmi optimisticky povedať, že hádam sa to niekedy v budúcnosti zlepší. Pán Zakar, ďakujem vám veľmi pekne za rozhovor a teším sa teda na náš najbližší rozhovor. Znova to bude niečo o finančnej gramotnosti. Ďakujem. Pekný večer.